Nakrúcenie ale teda sa borilo s mnohými teda problémami už od začiatku. Asi to teraz značne skomplikovalo tú prácu na tom. Áno, teraz hovoríme o pandémii. Pandémia mala také, ona bola taká plazivá, lebo mala rôzne podoby. Pandémia nebolo iba to, že sme sa báli o zdravie štábu, zdravie hercov. Pandémia nebolo iba to, že keď nám niekto vypadol z harmonogramu natáčania, že nám padlo všetko a museli sme ísť znova. Pandémia napríklad znamená aj to, že sme museli prestať natáčať v nejakom ročnom období a keď sme sa mohli vrátiť a dotočiť to, tak bolo iné ročné obdobie. Čiže my sme napríklad mali roztočenú Sichravú jar, prišla karanténa a keď karanténa konečne odznela, tak sme museli bežať natočiť celý ateliér a potom až sme mohli ísť sa vrátiť do exteriérov, lenže už medzi tým bolo leto. A bolo to také komplikované, pretože ten ateliér sme si postavili ako veľkú, najväčšiu filmovú stavbu, tú ako kedy dochýroval, bola to nemocnica a bolo to v ateliéri televízie JOJ. A televízia mala svoje plány s ateliérom, čiže my sme tým, že to bolo celé vyposované, tak sme sa snažili sme to skrátka nejako zrealizovať. A pandémia zároveň bola aj to napríklad, že sme roztočili chatu ako exteriér, ktorú sme nestihli dotočiť a kým sme sa, ja neviem, o štvrť roka neskôr vrátili, tak medzi tým povedal majiteľ, že on ju chce predať, taká tá bude prestavaná a už nebudeme môcť na nej dotočiť. Takže my sme platili za to, aby ju nepredal. To sú také perličky. Jednoducho tá pandémia mala veľa podôb a v mnohých formách predražovala natáčanie alebo komplikovala. My sme pocítili pandémiu skôr než zvyšok Slovenska. A bolo to preto, lebo ešte keď sa iba hovorilo o tom, že niečo také je a ešte to nezasiahlo úplne Slovensko, ale už začali karantény, čiže to bol február 2020, tak tie prvé karantény postihovali ľudí, ktorí pricestovali špeciálne z Ázie. Tak to sme mali to šťastie, že jeden člen nášho štábu prišiel z Ázie, prišiel nám na plac, aby sme ho poslali domov a on sa strašne divil, ja ho moc pozdravujem. Potom sme mali v úvodzovkách druhé šťastie, že bol na Slovensku, keď už dorazila na Slovensko korona, bol tzv. Nultý pacient. Samozrejme, že na jednej z našich lokácií. Bol to človek, ktorý pracoval na štrkovisku, kde sme nakrúcali. Takže my sme veľmi skoro to pocítili. A už sme vedeli, že sa to bude ďalej nabalovať, takže keď nakoniec prišla karanténa celoštátna povinná. V podstate sme s ňou vrátali, už to bola iba otázka času. Ultimátum od 26. marca na Jojke.